8. séria. Gabiky, Gustovia, Grizely a Gorovia a ešte nejaké ďalšie gubky sa nám už pomaly chýlia ku koncu. Už sú také fakt pekné. A ja som ešte ani jedno videjko nespravil. Krátke vysvetlenie, nebudem to naťahovať, a možno to aj budem naťahovať, ale keď som kúpil 25 kúskov, tak ja každý rok 1. apríla som si ich objednal, tak prišlo 26, získal som jednu bonusovú a prišiel som vytešený, 8. séria, Jožko už predsa všetko vie, zjedol všetku múdrosť sveta a ľaľa, prvú noc kapali 2, tlačili sa, to ešte asi nebola moja chyba. Ďalšiu noc kapali zase 2, neviem čo, prečo. Tak som ich dal dovnútra, že však asi im je zima, alebo čo, dal som ich dovnútra. Vnútri bola trochu menej miesta, tak som im dal namiesto klasického krmitka iba taký tanier s vodítkou. A tam sa pekne vykúpali, ochladli, prechladli, ďalšie 4 skapali. No, tak mi to nejako kapalo na začiatku. Veľa účastníkov exitovalo hneď na začiatku a bol som z toho taký trošku smutnejší. Tak sa mi nechcelo točiť ani videjko. Teraz, couple weeks later, už sú takéto pekné veľké kozy. A teším sa. Čoskoro ma čaká zabíjačka. Práve si vybavujem kolegu Samka, aby mi s tým pomohol, ešte neviem presný dátum. Takže tak. Mám novinku. Takýto šiator som im vyrobil. Je to výborné. Majú tam tienik, majú pod tým schované žrádlo, lebo keď náhodou príde dáždik, tak predtým mi to vždycky zmoklo a to žrádlo som mohol vyhodiť, lebo stúhlo na betón. Ale teraz nie. A majú jednu krmičku vodičky vnútri, napájačku a potom vonku majú ďalšie misky. Takže majú totálny luxus, baby. Aké to sú. A dokonca som toho roku už ani nedal pletivo okolo nich. Zistil som, že oni vlastne nikam chodiť nechcú. Jedno, čo mi robí starosti, je, že moje žovky a Hanky, rozumej túto, moju krásnu princeznu, občas sa chodia nakrmiť. A to krmivo pre brojlere není úplne ideálne pre nosnice. Lebo pre brojlere je samozrejme na to, aby pekne stlstli a nosnice by stlstnúť nemali. Lebo tlstým až tak nefunguje celkom vajcovanie. Tak sa tak. 2,50. To nie je až taký strašný čas. Takže teším sa. Máme krásny čas. Budúci rok začnem trošku neskôr, lebo ten 1. apríl je naozaj taký, že ešte tam je zima všelijako. Začnem neskôr, skončím neskôr, a však nemám sa kam ponáhľať. Majte sa krásne.